Dnes sa zameráme na Linuxovú distribúciu Ubuntu a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. Ubuntu je operačný systém založený na Linuxe, je vyvinutý spoločnosťou Canonical a jeho cieľom je priniesť jednoduchý, stabilný a bezplatný operačný systém pre každého. Ubuntu je známe svojou užívateľskou prívetivosťou, podporou komunity a pravidelnými aktualizáciami. Ubuntu bolo prvýkrát vydané v roku 2004. Zakladateľom projektu je Mark Shuttleworth, ktorý chcel vytvoriť operačný systém, ktorý bude dostupný pre každého. Prvá verzia sa volala Ubuntu 4.10 Varty Vartok a odvtedy sa nové verzie vydávajú každých 6 mesiacov. Každá verzia nesie meno podľa zvieraťa a príslušného prídavka, napríklad Ubuntu 22.04 Jammy Jellyfish. Ubuntu je postavené na distribúcii Debian, ktorá je známa svojou stabilitou. Od roku 2017 Ubuntu upustilo od vlastného grafického prostredia Unity a prešlo späť na GNOME. Ubuntu je skvelou voľbou pre každého, kto hľadá spoľahlivý a moderný operačný systém. Ponúka skvelú podporu komunity, je bezpečné, stabilné a navyše zdarma. Okrem toho je veľmi prispôsobiteľné. Môžete si vybrať z rôznych desktopových prostredí ako sú GNOME, KDE alebo XFCE, v závislosti od vašich potrieb. Používa sa nielen na domácich počítačoch, ale aj v podnikovej sfére a na serveroch. Vďaka svojej jednoduchosti je skvelou voľbou pre začiatočníkov, ale zároveň ponúka pokročilé možnosti aj pre skúsených používateľov. Okrem desktopovej verzie existuje Ubuntu server, ktorý bol prvýkrát vydaný spolu s prvou verziou Ubuntu v roku 2004. Vznikol s cieľom ponúknuť stabilné a bezpečné riešenie pre servery, dátové centra a cloudové služby. Dnes je Ubuntu server jednou z najpopulárnejších distribúcií pre servery vďaka svojej spoľahlivosti, nízkym nárokom na výkon a rozsiahlej podpore v oblasti kontajnerizácie a cloudu. Používa sa na hostovanie webových stránok, databáz, firemných aplikácií a je základom pre služby ako AWS, Google Cloud či Microsoft Azure. Ďakujem ti za zhliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.